BBFM. BBFM. Naše Bystrické. Štátna vedecká knižnica v Banskej Bystrici chce svojim čitateľom a návštevníkom dopriať tie najlepšie služby. Aby ste ponuku knižnice spoznali čo najlepšie, predstavíme vám dnes univerzálnu študovňu, bibliografické a databázové centrum, ale aj požičovňu kníh a na záver sa pozrieme na letné aktivity knižnice. Od mikrofónu vás BBFM rádia pozdravuje Veronika Samborská a slovo odovzdávam vedúcemu oddelenia starostlivosti o čitateľa Michalovi Majerovi. Univerzálna študovňa je najväčšou študovňou v štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici. Primárne je určená na štúdium kníh, či už prezenčných alebo absenčných, to znamená či už knížek, ktoré sú dostupné iba priamo na nahliadnutie v knižnici, alebo aj knížek, ktoré sa dajú vypočítať na domov. Je tvorená z viacerých častí. Prvou je samotná univerzálna študovňa ako priestor na štúdium knížek a podobne. Potom je to bibliograficko-informačné a databázové centrum, kde sa robia rešerše, prípadne sprístupňujú databázy. Následne je to študovňa viazaných periodík. Pod tým si poslucháč môže predstaviť predovšetkým časopis staršieho dáta, ktoré sú zviazané dohromady do ucelených zväzkov. Potom je to študovňa odborných periodík, kde nájdú najaktuálnejšie časopisy, respektíve periodika z aktuálneho roka. Okrem týchto základných vecí poskytuje univerzálna študovňa aj dennú tlač, to znamená, čitateľ si môže prísť prečítať noviny, ktoré v ten deň vyšli. To znamená, nemusí ich kupovať v nejakom novinovom stánku alebo v nejakom obchode, ale môže prísť a zistiť, čo nového vyšlo. Zaujímavosťou, ktorú poskytujeme, sú tzv. Študijné boxy. Sú to špeciálne priestory určené študentom, ktorí majú radi ticho a svoje súkromie. Nesedia medzi ostatnými študentmi, ale majú samostatný priestor, kde môžu študovať, kde si môžu rozložiť knižky a kde majú väčší pokoj oproti bežnej študovni. Nie, že by bežne v univerzálnej študovni nebol pokoj, ale v študijných boxoch je pokoj ešte väčší. Dôležitou súčasťou univerzálnej študovne je tzv. Študovňa viazaných periodík. Predstaviť si pod ňou môžeme študovňu, kde sa nachádzajú časopisy, predovšetkým po roku 1951, ale ktoré nie sú uložené samostatne, ale v zväzkoch po jednotlivých ročníkoch. Ak čitateľ alebo nejaký študent vie, že existuje nejaký zaujímavý článok na určitú tému a nevie, skade by starší časopis zohnal, stačí prísť k nám do univerzálnej študovne, my mu časopis nájdeme a či už sa nachádza priamo v univerzálnej študovni alebo v sklade, tak mu ho sprístupníme a odchádza domov s článkom, ktorý možno nikde inde na webe by nenašiel. Podobná študovňa, ako je študovňa viazaných periodík, je študovňa odborných periodík, ale tam sa nenachádzajú časopisy, ktoré sú staršieho dáta, ale nachádzajú sa tam najaktuálnejšie zdroje, to znamená nielen odborné časopisy, ale aj rôzne populárno-naučné alebo iba populárne. Ak teda má čitateľ záujem prečítať si niektorý z aktuálnych časopisov, ktorý sa mu dajme tomu nechce kupovať, ale chcel by si ho prelistovať, môže prísť práve do študovne odborných periodík, kde mu kolegyňa tento časopis nájde, či už v spomínanom študijnom boxe alebo priamo v príjemnom prostredí univerzálnej študovne si ho môže prelistovať alebo prečítať. Je dôležité povedať, že univerzálna študovňa nie je úplne bežnou študovňou, ako mnohí čitatelia alebo študenti poznajú zo svojich škôl alebo z menších knižníc. To znamená, že knižky, ktoré sú v univerzálnej študovni, si nemôžu vytiahnuť z regálov a odniesť priamo domov. Všetky knižky v štátnej vedeckej knižnice sa objednávajú prostredníctvom internetu online. To znamená, že knižky v univerzálnej študovni si vedia vytiahnuť, vedia si prelistovať, vedia si nafotiť alebo preskenovať, nemôžu si ich zobrať domov. Jediné, čo môžu urobiť, je skontrolovať, či táto knižka, ktorá sa nachádza v univerzálnej študovni, nemá nejaké dvojča u nás v sklade a následne, ak toto dvojča má a je vypožičateľné, tak si môže túto knižku online vypožičať. Štátnu vedeckú knižnicu využívajú všetky vekové kategórie, pretože ponuka služieb čitateľom a návštevníkom je naozaj široká. O činnosti bibliografického a databázového centra, rešeršných službách a o prístupe k rôznym elektronickým databázam porozpráva v BBFM rádiu Tomáš Albert. Ja som zamestnancom štátnej vedeckej knižnice, konkrétne som na oddelení starostlivosti o čitateľa alebo OSČ, to je u nás skratka. Aby som bol úplne presný, tak je to bibliograficko-informačné databázové centrum. Sme súčasťou vlastne tzv. Služieb, ako hovoríme, sme službári, teda poskytujeme knižnično-informačné služby, ktoré sú vlastne službou verejnom záujme. Našou hlavnou náplňou sú tzv. Bibliografické rešerše, teda rešerše bibliografického charakteru, ktoré vyhotovujeme pre našich používateľov, našich záujemcov. Aby som to tak približil, čo taká rešerš je bibliografická, je to vyhľadávanie určitej relevantnej publikovanej literatúry na určitú tému, väčšinou teda odborného charakteru, a potom je to samotný zoznam tejto literatúry v podobe bibliografických odkazov. Našimi hlavnými klientmi
sú hlavne študenti, vysokoškolskí študenti, aj keď občas samozrejme zavítajú aj študenti zo základných alebo stredných škôl, ktorí potrebujú si vyhotoviť bakalárskú, magisterskú, doktorandskú prácu a zháňajú nejakú relevantnú literatúru k tej svojej téme. To znamená zháňajú monografie, články, vieme poskytnúť aj záverečné práce ostatných študentov, ktoré takisto môžu samozrejme využiť minimálne z ohľadom na literatúru, ktorú tí dotyční študenti využili. Tieto bibliografické rešerše prijímame v tlačenej podobe, takže daný záujemca príde, zastaví sa, vyplní tlačivo, uhradí poplatok, ktorý je k tomu viazaný. Druhá možnosť je potom elektronická forma, kedy čitateľ nemusí vlastne vôbec opustiť internát alebo krb rodiny, ale priamo si sa k počítaču, nájde si webový prehliadač, dostane sa na našu stránku, vyplní formulár, odošle a potom samozrejme tie peniaze uhrádza formou bankového prevodu. Okrem týchto bibliografických rešerší, ktoré vlastne predstavujú desiatky záznamov bibliografických, poskytujeme samozrejme aj ojedinelé ústne alebo písomné bibliografické informácie o konkrétnych článkoch alebo knihách. To znamená, môže sa stať, že zastaví sa u nás nejaký záujemca, ktorý hľadá určitú knihu alebo článok, ktorý si pamätá povedzme z mladosti a pamätá si len určité údaje, napríklad rok autora, a snaží sa povedzme dospieť k tomu, ako ten daný článok alebo tá kniha sa volala, a prípadne či tú knihu máme aj k dispozícii alebo ten článok a či mu ho vieme teda sprostredkovať. Samotné tieto služby, ktoré naše centrum poskytuje, môžeme samozrejme priamo v priestoroch centra, aj tá rešerš samotná sa dá vyhotoviť na pôde nášho centra, ale častejšie je to samozrejme prostredníctvom internetu, kedy vyhotovenú, vypracovanú rešerš, ten zoznam tých bibliografických odkazov posielame formou prílohy v rámci elektronickej pošty. Pokiaľ by som mal spomenúť ešte iné služby, ktoré sú k dispozícii našim používateľom, tak je to samozrejme náš príručný fond, ktorý je ale dostupný len prezenčne. Záujemca sa musí zastaviť, knihu samozrejme študuje v priestoroch centra a potom keď odchádza tú knihu, to musí bohužiaľ zanechať, ale mnohé z tých titulov samozrejme majú svoje dvojča alebo trojča vo fonde absenčných vypožičiek, takže vie si ju potom sprístupniť aj vlastne na doma, klasicky, ako to poznáme z knižníc. Súčasťou nášho centra je aj multimediálna študovňa, niečo vyše 2500 CD-romiek a DVD-čiek, ktoré sú tiež dostupné len prezenčne. Na pôde centra sa odohrávajú aj rôzne kurzy, školenia a takisto máme na zodpovednosti aj organizovanie exkurzií, väčšinou základné, stredné a vysoké školy, ktoré k nám chodia vo veľkom počte, ktoré vlastne naši zamestnanci sprevádzajú po jednotlivých častiach našej knižnice a zoznamujú vlastne so službami, ktoré knižnica poskytuje. Chcete sa stať členom štátnej vedeckej knižnice v Banskej Bystrici a neviete ako na to? O registrácii, poplatkoch, požičiavaní a vrácaní kníh, ale aj o tom, akú ponuku kníh v knižnici nájdete, sme sa pozhovárali v BBFM rádiu so Štefániou Fraňovou. V štátnej vedeckej knižnici sa nachádza vyše 1 700 000 všetkých exemplárov. Nie sú to len odborná literatúra, skripta a odborné knihy, ale nachádza sa všetka beletria pre všetky vrstvy čitateľov. Najmladší čitateľ od 12 rokov a najstarší po seniorov. Každý si tu nájde to svoje. Kto by sa chcel dostať a navštíviť našu knižnicu, môže prísť priamo do knižnice osobne. Na informáciách ho pošlu do požičovne kníh, kde čitateľa zaregistrujeme. Buď na našej stránke. Nájsť si predregistračný formulár, poslať do knižnice. Dokončíme registráciu, zapíšeme čitateľa, vypožičiame knihy. Na tú registráciu potrebuje každý občiansky preukaz. Ak vlastní ISIC alebo ITIC, je to plus. Nemusí si zakúpiť čitateľský preukaz náš. Čitateľský preukaz stojí 4 eurá. Členský poplatok je rozdelený. Do štátnej vedeckej knižnici môžu prísť čitatelia už od 12 rokov. Pokiaľ nemajú občiansky preukaz, musia prísť s jedným rodinným príslušníkom, takže s rodičom. Najmladší čitatelia od 12 rokov a študenti do dovršenia 26 rokov majú zľavnené členský poplatok, majú 5 eur. Takisto seniori od 65 rokov takisto platia 5 eur členský poplatok. Ostatní čitatelia 10 eur je členský poplatok. To je na 12 mesiacov od dňa registrácie. Potom si môžu objednávať, vypožičiavať a využívať všetky služby v knižnice, ktoré poskytujeme. Knihy sú všetky online. My nemáme voľný výber kníh. Do hodiny od objednania sú knihy pripravené. V knižnici máme knihy, ktoré sú vypožičateľné domov a sú vypožičateľné len do študovne. To sú tie prezenčné knihy. Aj tie prezenčné knihy je možnosť si objednať s tým, že mu ich pripravíme do univerzálnej študovne na prezenčné štúdium. Knihy si
každý musí prísť vypožičať osobne. Ale vrátiť knihy môže iná osoba, bez preukazu len donesie knihy. I možnosť vrátiť, keď je knižnica zatvorená pred budovou, je Bibliobox. A kto nie je v Banskej Bystrici na blízku, môže ich vrátiť aj doporučenou poštou na našu adresu. V našom fonde sa nachádzajú knihy pre mladších čitateľov, rozprávkové knižky pre najmenších, učebnice pre základné školy, stredné školy, skripta pre vysoké školy. Kto už neštuduje a chce niečo na oddych, tak vie si nájsť. Z beletrie, kriminálky, detektívky, ľubostné romány pre tínedžerov, zamilované romány, cestopisy, historické o mestách, o budovách, mapy, všetko, čo bolo takedy vytlačené. Máme možnosť výberu z noviniek, ktoré máme vyložené v poličkách, ktoré sa neobjednávajú, ale môžu si na mieste vybrať. Takže tak je tá rýchla voľba by bola tá, že si môžu vybrať. Aj v online katalógu sú tie knihy označené ako novinky, ktoré sa nedajú objednať, ale sú u nás vo voľnom výbere vyložené. Štátna vedecká knižnica v Banskej Bystrici bude aj počas letných prázdnin miestom zaujímavých podujatí. O tom, na čo sa môžete počas leta tešiť, BBFM rádiu porozpráva projektová PR manažérka knižnice Soňa Šolky. Knižnica funguje ďalej aj v lete a okrem klasických služieb požičiavania kníh sú tu aj doplnkové aktivity na spríjemnenie voľného času a na spestrenie voľných letných chvíľ. Je to taká ponuka pre širokú verejnosť, pre seniorov, pre mamičky s deťmi, pre školskú mládež. V júli pokračuje aj letný klub Nezabudlivcov. 11. júla o 10. tréning pamäte pre seniorov. Prihlasovanie u kompetentnej lektorky. Tí, ktorí sa chcú zabaviť, môžu prísť na literárne hádanky, mix zábavných literárnych hádaniek pre oddychujúce mozgy. Je to podujatie určené pre deti od 6 do 11 rokov. Pre mamičky s deťmi sme pripravili mix zábavných cvičení takisto na podporu rôznych kreatívnych mozgových činností určené pre deti od 6 do 11 rokov a aktivita Bystré hlavičky a ich mamičky je určená pre deti a ich mamičky. Stála výstava je Veda v hračkách, interaktívna výstava vedeckých hračiek, jednoduchých experimentov a hlavolamov. Súčasťou výstavy počas leta je výroba vlastného slizu. Individuálni návštevníci, turisti, ale aj skupiny je potrebné objednať sa na príslušných kontaktoch, ktoré sú zverejnené na informačných letákoch. Tí, ktorí majú radi písma, chcú sa naučiť písať inak ako latinkou, napríklad azbukov alebo čínske znaky, je potrebné, aby sa prihlásili v našich študovniach, napríklad Centrum Windows of Shanghai alebo Centrum slovanských štúdií. Je to aktivita pre žiakov od 8 do 15 rokov a vlastne môže sa zapojiť každý, ktorý sa chce naučiť nejaký nový typ písma. V auguste máme pre záujemcov školskú mládež 2. stupňa pripravený letný IT tábor pre školákov, ktorý bude prebiehať v americkom centre od 12. do 15. augusta v dopoludňajších hodinách a je to pre takých mladých ľudí, ktorí radi programujú, ktorí radi využívajú rôzne nové interaktívne pomôcky ako ozoboty, mikrobity, rôzne interaktívne stavebnice, vlastne podpora takých programátorských zručností pre deti školského veku. Podobná aktivita, ktorá prebieha v americkom centre počas leta, je aktivita Naprogramuj si ozobota a ponor sa hravou formou do základov robotiky ďaka ozobotom. Ak máš viac ako 10 rokov, príď a neváhaj a prihlás sa v našom americkom centre. Pred pár minútami prezradila projektová PR manažérka štátnej vedeckej knižnice Soňa Šolky niekoľko informácií o skvelých podujatiach v knižnici počas letných dní, o ponuke ďalších študovní, literárneho a hudobného múzea, ako aj o letných otváracích hodinách nám porozpráva už o chvíľu. Z BBFM rádia sa s vami pre dnešok lúči Veronika Samborská. Španielska študovňa, teda naše Centrum hispanskej kultúry Vladimíra Oleriniho, pripravilo letnú aktivitu Hľadanie španielského pokladu, keď sa deti môžu zabaviť pri hľadaní pokladu na základe indícií, naučiť sa popri tom aj pár španielských slovíčok veselou a hravou formou. Aktivita je vhodná pre deti od 7 a viac rokov. Prihlásiť sa treba na ňu
vydaniu v Centre hispánskej kultúry. No a nemecká študovňa si pripravila pre deti od 9 do 14 rokov hravosť nemčinou, zabaviť sa a zároveň sa naučiť alebo precvičiť si základy nemeckého jazyka počas letných prázdnin. Tiež je potrebné sa prihlásiť v nemeckej študovni tí, ktorí majú záujem o túto aktivitu. Naše hudobné atrium má stálu výstavu, kde sa dá veľmi pekne zabaviť. Je to výstava Hudobný svet vzdialených kultúr, kde sa dá spoznať históriu, zvuky tradičných etnických nástrojov, rôznych kultúr a vzdialených hudobných svetov. Je to komentovaná prehliadka s interakciou návštevníkov a je k dispozícii počas otváracích hodín knižnice v hudobnom atriu. No a samozrejme sú tu stále expozície literárneho a hudobného múzea, Múzeum domov múz, literárne a hudobné nástroje na Slovensku, bábkarský salón k dispozícii pre individuálnych návštevníkov, ale aj skupinové návštevy, a v Tajove je ešte zaujímavá literárna expozícia Pamätný dom Jozefa Gregora Tajovského, ktorý je tiež k dispozícii po objednaní sa na telefonické kontakty v múzeu. Štátna vedecká knižnica v Banskej Bystrici má letný upravený návštevný čas pre verejnosť. Od 1. júna až do 30. septembra 2024 máme zmenené otváracie hodiny pre verejnosť. Každý deň v pondelok až piatok od 10. do 16. s výnimkou stredy, kedy je otvárací čas od 10. do 18. Takže v tomto otváracom čase fungujú študovne, požičovne a návštevníci môžu navštíviť klasické knižnično-informačné služby a podujatia štátnej vedeckej knižnice, ktoré majú samozrejme svoj vlastný čas, vždy uvedený na informačnom letáku alebo na pozvánke. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.